Úvodný obrázok v podstate je vizualizácia toho, ako by severná časť areálu mala vyzerať po tejto etape rekonštrukcie, ktorá dnes prebieha. V podstate vidíte zrekonštruovaný hradný palác, ktorého rekonštrukcia sa skončila pred asi 2 rokmi, aj keď ešte nie je dotiahnutá jeho rekonštrukcia, čo sa týka interiérového vybavenia, žiaľ Bohu, aj čo sa týka stále v expozícii Slovenského národného múzea, ktoré tam sú plánované, čiže zatiaľ je také, by som povedal, trošku provizorné prevádzke. Čo sa týka tejto severnej časti, tak v podstate plánuje sa tu rekonštrukcia situácie z Terezianskej rekonštrukcie hradu. Pri ďalších obrázkoch o tom poviem viacej, trošku k tej metodike by som si potom dovolil povedať. V podstate ide o komplex, ktorý tu v terezianskom období existoval. Je táto francúzska záhrada, v jej čele záhradný pavilón a v tejto polohe na boku je to zimná jazdiareň, ktorá bola vlastne taká veľká hala, kde sa jazdil koňo. Súčasťou celej tejto etapy rekonštrukcie aj úprava exteriérových priestorov okolo tejto francúzskej záhrady a úprava aj hornej východnej terasy, ktorej podstata je vlastne v premiestnení tej cesty, ktorá dnes prebieha v tejto polohe. V tej polohe by ostal chodník pre peších a cesta by sa vytvorila po hrane medzi hornou a spodnou východnou terasou, keďže z týchto poloh sa otvárajú veľmi pekné pohľady jednak na palác, keďže je tu už dostatočný odstup na tieto veľkomoravské nálezy z kulisov paláca a na druhej strane zase pohľady na mesto. V podstate celá rekonštrukcia, ktorá prebieha v tejto severnej časti areálu, vychádza z množstva historických podkladov. Takým najlepšie čitateľným a možno aj najlepšie prezentovateľným je práve tento plán z obdobia terezianskej prestavby. Môžete sa pýtať, že prečo by sa mal hrad rekonštruovať do podoby takej, v akej ho zanechala terezianská prestavba. Keď si odmyslíme všetky tie inštitucionálne kroky, ktoré sa k tomu vykonali, nie je to samozrejme nápad ani nás architektov, ani nikoho ďalšieho ako jednotlivca nejakého, ale v podstate je to výsledok postupného vývoja od tej prvotnej etapy, ktorá začala fyzickou záchranou hradu v 50. rokoch. V podstate tá metodika už vtedy vychádzala z toho, že hrad bol ruinou a bolo ho treba nejakým spôsobom, ako padlo rozhodnutie, že ho treba znovu postaviť, čiže doplnil sa v tom období hradný palác, doplnili sa strážnice čestného nádvoria, z ktorých, pokiaľ viem, tak jedna už ani fyzicky v podstate neexistovala. No a potom nasledovali ďalšie etapy, kde sa ďalšie objekty postupne obnovovali. A my som sa vrátil k tej otázke, že prečo do tej terezianskej etapy. No asi preto, že prirodzený historický vývoj Bratislavského hradu prakticky skončil touto terezianskou etapou, potom bolo krátke obdobie, ešte keď tam bol kňazský seminár, ktorý ale vlastne už znamenalo nejaké adaptácie toho areálu
Trnavského semináru a potom v 1811 roku hrad vyhoral. V podstate vyhorel palác, zhoreli všetky tieto okolité objekty. Tie okolité objekty boli postupne skoro až po základy rozobrané a použité ako nastavebný materiál. Ako vyzeral hradný palác pred zahájením jeho rekonštrukcie, si veľa z vás pozná ešte z vlastnej skúsenosti a tí mladší to poznajú z obrázka. No, čiže v podstate ten prirodzený historický vývoj sa nejakým spôsobom násilne zastavil a napokon po rôznych diskusiách, ktoré trvali v podstate 10 ročia, sa dospelo k názoru, že najlepšie je vrátiť koleso história asi do doby, kedy ten prirodzený historický vývoj skončil. Samozrejme, keby k tomu požiaru nebolo došlo, hrad by sa ďalej vyvíjal prirodzeným spôsobom, bol by sa iste menil v 19. a 20. storočí a našli by sme ho v takom stave. Čiže z týchto, ako celý tento zámer akoby ďalšie etapy obnovy bol formulovaný v jednom materiáli, ktorý presný názov si netrúfam citovať, ale v podstate to bolo niečo ako zámer obnovy Bratislavského hradu, druhá etapa myslím, ktorý bol v 85. roku spracovaný a spracovala ho skupina okolo architekta Fialu, ktorá vtedy pôsobila na hrade a bolo to v podstate tým viacerých pamiatkárov a architektov, ktorí sa zaoberali obnovou Bratislavského hradu. A na základe tohto materiálu sa v podstate odtedy postupnými krokmi ide ďalej. Čiže od toho 85. roku sa spravila ďalšia etapa obnovy Čestného nádvoria, kde sa tým architektúrom na Čestnom nádvorí zase podľa tých historických plánov vrátila ich historická podoba. Ďalší taký veľký krok bola obnova objektu na západnej terase Terezianského. No a teraz v podstate táto severná časť je ďalším krokom tohto dlhodobejšieho zámeru. Tu na tom historickom pláne tu je taký detail. Vidíte to, čo ste už videli na tej vizualizácii, že tu je v podstate tá francúzska záhrada, ten záhradný pavilón a tu tá zimná jazdiareň, čiže to sú tie kľúčové objekty. Toto sú objekty, ktoré sa nezachovali, ktoré boli čiastočne renesančné, čiastočne barokové hospodárske prístavby. Teraz, aby sme sa vrátili k tej našej hlavnej téme, čo sa tu bude diať. Čiže prvým z tých objektov je záhradný pavilón, ktorý sa dlho aj nazýval oranžériou, ale pokiaľ som dobre informovaný, tak architektonicko-historické výskumy najnovšie ukázali, že pravdepodobne sa o oranžériu nejednalo, ale že to bola loptovňa, alebo sála teréna, alebo niečo podobné. Tento objekt už bol zrekonštruovaný ešte v rámci rekonštrukcie hradného paláca, keďže s ním viac menej stavebné súvisy. A v budúcnosti, v súvislosti s tou francúzskou záhradou, by sa mal by mať teda celoročnú prevádzku, mal by sa využívať na rôzne koncerty, výstavy alebo spoločenské podujatia komornejšieho charakteru.
Ďalší objekt z tých terezianských objektov, ktorý by sa mal rekonštruovať, je zimná jazdňa. Je to v podstate veľká halová stavba. Má také jednoduché približenie, to má v podstate rozmery spoločenskej sály z PKO viac menej, alebo má približenie tak ako z vonkajšej strany, to má rozmery evanjelického kostola, toto na Panenskej veľkého. A tento objekt by po jeho rekonštrukcii mal slúžiť na organizovanie spoločenských podujatí, divadelných predstavení, koncertov, konferencií. Mal by mať kapacitu okolo 600 návštevníkov. Na otázku, že prečo takúto vec robiť na hrade, zase sa pri tom by som sa rád pristavil. V podstate Bratislavský hrad má, čo sa návštevnosti týka, jeden problém. Bratislavský hrad má veľa návštevníkov charakteru turistov, ktorých privezú autobusami, vláčikmi a rôznymi inými spôsobmi. Povodia ich po areáli, niečo im porozprávajú, odídu preč. Ale pokiaľ Bratislavský hrad nebude naplnený nejakými aktivitami po celý rok, tak Bratislavčania nemajú zase až tak veľmi dôvod ho často navštevovať. V posledných 10-15 rokoch sa toto dosť podstatne vylepšilo tým, že aspoň v letnej sezóne sú tu organizované rôzne podujatia od známych shakespearovských hier cez rôzne iné akcie, ktoré dotiahnu Bratislavčanov na hrad, a práve tento objekt tej zimnej jazdiarne má ambíciu tento trend potiahnuť v podstate do celého roku, čiže aj v zimnom období sem dotiahnuť ľudí. Samozrejme, spolu s tým, a to sa týka Hradného paláca, je snaha, aby v Hradnom paláci, čo sa expozičných priestorov týka, neboli len nejaké stále expozície, ktoré sa raz postavia a potom 20-30 rokov si vymenia, ale aby v čo najväčšom rozsahu sa tu robili atraktívne krátkodobé výstavy, ktoré dotiahnu stále nových a nových návštevníkov. Čiže toľko k tej jazdňarni. Toto je taký pohľad, že ako by to nejako mohlo vyzerať zvnútra. Čiže toto je vlastne tá sála tej jazdňarne v pôvodnej dimenzii. Tak ako pôvodne tam bol, samozrejme malo to vnútri inú architektúru, ale tiež tam bol akoby takýto balkón a tu vzadu boli také miestnosti, akési zázemie. Čiže to je obnovené v pôvodnom rozsahu, s pôvodnými okennými otvormi, dokonca aj s dreveným obkladom, ktoré tie jazdiarne po obvode mávali. Malo by tam byť zrealizované také posuvné hľadisko, ktorá je táto šikmá časť, je tá vodorovná časť, sa dá zasunúť a v podstate tak, že vznikne tu potom sála s rovnou podlahou zase na iné typy podujatí, že by sa dala využívať. No, ďalším bodom tej rekonštrukcie je tá francúzska záhrada, ktorá by mala obohatiť tie exteriérové plochy Bratislavského hradu a tiež dúfame, že prilákať ďalších nových návštevníkov. V rámci tých exteriérových ploch sa ešte chystá v podstate jeden taký detailík, možno zdá sa bezvýznamný, ale myslím si, že bude vítaným obohatením. V tejto severo-západnej hradbe
už je dnes otvorená taká malá bránka, ktorá by sa mala začať potom využívať z nadväznosti na ten chodníček a na tie schody, ktoré sú tu, čiže do tejto severnej časti hradu bude možný prístup krátkou cestou z palisáda zo Zámockej, nebude nutné obchádzať takto dookola okolo celého hradu. Posledný bod programu a ten, ktorý teda rozpútava asi najväčšie diskusie, je podzemná garáž, ktorá je navrhnutá v tejto hornej, pod hornou časťou tej francúzskej záhrady, prístupná je cez existujúci vjazd zo Zámockej ulice, tak takýmto podzemným, akoby podzemným tunelom popod severozápadný bastión a popod zimnú jazdiareň. Okrem toho, že je tam garáž, ako nie je tam len garáž v tých podzemných priestoroch, ale sú tam aj rôzne technické priestory, ktoré súvisia s prevádzkou Hradného paláca, lebo pri rekonštrukcii Hradného paláca sme narazili samozrejme na ten problém, že rôzne technické zariadenia pôvodne zaberali v podstate celý suterén a asi polovicu prízemia Hradného paláca a všetko toto bolo treba vymiestniť do iných poloh, časť z toho sa umiestnila v suterénnych priestoroch pod zápornou terasou. A samozrejme s tou rekonštrukciou prišli aj nové technológie, ďalšie technické zavadzáky to nazvem, ktoré ďalej treba niekde umiestniť a vďaka tomu sa podarilo dosiahnuť to, že vlastne ako všetky priestory v paláci sú prakticky prístupné pre verejnosť na rozdiel. Čiže keď v budúcnosti sa dokončia to vybavenie interiérov, budú prístupné pivnice v paláci, ktoré doteraz prístupné neboli, takisto celé prízemie bude prístupné. Čiže to v tej garáži, a na čo tá garáž bude slúžiť, ešte treba samozrejme povedať. Tá garáž má hlavný súvis a hlavnú logiku práve v súčinnosti s tou zimnou jazdiarňou a so životom, ktorý v tej zimnej jazdiarni je plánovaný. V podstate je to navrhnuté tak, že priamo z garáže sa vchádza do suterénu pod zimnou jazdiarňou, kde je vytvorený hlavný vstupný foaje so šatňami a skrátka takýto hlavný vstupný priestor, čiže vytvára sa tu akýsi komfort pre tých návštevníkov a trošku si od toho slúžujeme, že to by to mohlo pomôcť aj na vštevnosti tej zimnej jazdiarne. Ja na to používam taký príklad, že dnes v podstate sme v konkurencii s rôznymi nákupnými strediskami, ktoré takýto štandard ponúkajú úplne akože samozrejme. Ak ich chceme odlákať, tak dajme tomu aj toto môže byť ako na mieste. Čiže to je hlavný účel akoby tej garáže je tento. Teraz keď prejdeme už na tú tematiku toho prieniku týchto najnovších archeologických nálezov a týchto nových zámerov v tejto časti areálu, tak ja som to samozrejme akože značne zjednodušil, to kolegovia archeológovia to majú oveľa podrobnejšie a oveľa detailnejšie vám prezentovali všetky tieto veci. Ale z hľadiska toho, s čím sa ako my by sme sa mali vysporiadať v súvislosti s tými plánovanými alebo už aj zrealizovanými rekonštrukčnými prácami sú hlavne tieto štyri lokality. Táto lokalita je pod nadvorím paláca, to je tá stavba, ktorú pani Musilová ukazovala tú najkrajšiu takú mozaikovú zdobnú dlažbu. To je
dostanem sa k tým jednotlivým potom podrobne, takže nejdem teraz o tom zdlhavo rozprávať. Táto druhá lokalita je tá lokalita, ten Rím 2, myslím, čiže to je ten objekt s tou zachovanou dlažbou skoro v celom rozsahu a s tými dvomi radmi petiek podstupný. Potom toto je ten Rím 1, ktorý sa nachádza presne pod v strede pod zimnou jazdielňou a vlastne sa objavil ten výskum, pôvodne bol smerovaný na obnaženie tých barokových zachovaných stavebných súčastí zimnej jazdiarne a v rámci toho výskumu samozrejme prišlo potom aj na túto mestskú stavbu. A štvrtá, taká najvýznamnejšia, ako z tohto pohľadu, o ktorom ja rozprávam, najvýznamnejšia je tá v severozápadnom bastióne, čiže to je ten objekt s tými zvonmi zachovanými piliermi a s tým dlhým múrom, samozrejme na ktorý navezujú potom ešte ďalšie objekty, tuto severnejšie, čiže to je taká tvrdá lokalita z tohto hľadiska významná. Tu je to v podstate takto nejako v podorise, čiže krátko zopakujem pod nadvorím. Toto sme nazvali pri gaštanoch, podľa tých dvoch gaštanov, ktoré tam onehda boli nedaleko pri severovýchodnom nároží paláca. Toto je ten Rím 1 pod jazdiarňou a toto je ten, to sú tie stavby v severozápadnom gaštane. Tuto v podstate, to už tiež odznelo, že aké zásahy historické boli do tých starších vrstiev. V podstate, že prvým takým zásahom bola stredoveká priekopa a stredoveký kameňolom, ktorý vlastne odrezal z južnej a zo severnej strany tie staršie stavby, zvyšky starších objektov. A potom bola táto plocha tých horných dvoch teraz barokové záhrady, ktoré vo väčšej časti, tá baroková záhrada bola založená tak, že tieto horné dve terasy zasekali v podstate do skaly, čím tiež sa zničili v podstate tie staršie historické vrstvy. Tu vidíte, toto je vlastne rez tou hradnou priekopou, ako sa kopalo, tu vidieť ten tvar tej hradnej priekopy. A toto zase je fotografia z toho, ako tie terasy tej barokovej záhrady aj s tým centrálnym schodiskom boli zasekané do toho skalného masívu. Tuto je v podstate znázornená poloha tej podzemnej garáže, čiže tá podzemná garáž je pod tými hornými terasami tej barokovej záhrady a ešte z časti pod tou treťou terasou v tejto polohe. Obchádza ten nález Rím 2 a v podstate sa vyhýba ďalším tým nálezom tých stavebných objektov. Vec, ktorá sa musela intenzívne riešiť, je práve tento podzemný vjazd do garáže navrhovaný, ktorý síce fyzicky nekoliduje s týmto múrom, pretože prechádza pod ním, ale bolo nutné ten múr podchytiť, tak ako už pani Musilová o tom hovorila. A Počas výstavby toho podzemného vjazdu a následne sa nad stropom toho podzemného vjazdu ten priestor medzi základom toho múru a stropom sa domuruje a ten múr ostane na mieste. Dlhé debaty sa viedli o tomto jednom pilieri.
ale vlastne pardon, som sa zase nechal uniesť, bude k tomu podrobnejší obrazok, sa k tomu vrátime. Hej? Takže toto je len taká situácia. Toto je taký prehľad, že zhruba v tomto momente, akým spôsobom sa uvažuje prezentovať tieto jednotlivé štyri akoby základné lokality. Lokalita pod nádvorím bude prezentovaná v origináli, bude prístupná návštevníkom, bude tam možné vidieť originály tých mozaikových dlažieb. Lokalita Rím 2 bude takisto prezentované v origináli formou, že sa na tým spraví krycí objekt a bude znovu možné do toho objektu vojsť a vidieť tie originály. Lokalita pod podlahou jazdiami, to je už taká vec, s ktorou sa trošku viac trápime. Poviem celú tú históriu, aká bola. Projekt jazdiarne, záhrady, garáže sa robil v rokoch 2008 až prvý polorok 2010, keď ešte tieto nálezy boli, akože tušilo sa, že už niečo tu bude, ale nebolo to dokopané. A okrem teda paláca, čo sa zrealizovalo, ucelene bola preskúmaná len táto lokalita. V tom čase krajský pamiatkový úrad, ktorý teda zastrešuje po pamiatkovej stránke celú túto rekonštrukciu, povedal, že bolo by dobre nájsť spôsob, ako toto prezentovať v origináli, tak aby to bolo kompatibilné, teda samozrejme aj s tou prevádzkou tej zimnej jazdiarne. V tom čase sme teda vymysleli taký spôsob, že by časť podlahy tej zimnej jazdiarne bola presklená, tie nálezy by pod tým s nejakou samostatnou vzduchotechnikou boli odkryté a vnímateľné akoby z interiéru tej zimnej jazdiarne. Poviem otvorene, nerobili sme to s ľahkým srdcom, takéto riešenie, lebo nie sú s takýmto spôsobom prezentácie najlepšie skúsenosti, že veľakrát sa to v takýchto tesných uzavretých priestoroch, nech robíte čo chcete na tej stránke tej techniky, v konečnom dôsledku to môže skončiť tak, že sa tým nálezom viac ublíži, ako sa im pomôže. Keď skončil tento archeologický výskum teraz v lete minulého roku a keď sa videli tieto ostatné súvislosti, tak napokon po dlhom zvažovaní aj KPU v podstate pristalo na to, že vlastne tá prezentácia originálu by sa realizovala na tomto objekte, ktorý jednak je lepšie tak akoby v celistvosti zachovaný a preto asi aj pre laika taký čitateľnejší a z priestorového hľadiska je možné mu vytvoriť oveľa lepšie priestor, oveľa lepšie podmienky. S tým, že tu by ten originál samozrejme ostal pod podlahou jazdiarne, zasypal by sa, spravila by sa nad ním teda podlaha, ktorú by sme chceli spraviť. Nie je takú, že by sme to zaliali betónom z nejakou výstužou, ale že by sa v podstate bola tá podlaha vyskladaná z nejakých betónových prefabrikátov, tak aby to bolo rozobrateľné v prípade potreby. A posledné teraz sme s pani Husilovou sa na tú tému trošku bavili počas prestávky, ako je taká idea, že túto stavbu prezentovať v rámci tej jazdiarnej formy nejaké audiovizuálne prezentácie, kde by sa niečo dalo premietať na podlahu a v podstate nie len na tému tohto nálezu, ale možno na tému všetkých týchto archeologických nálezov, by mohol byť k dispozícii nejaký krátky program, ktorý by možno mohol pred tým hlavným programom vždy
pre jazdiarmi, ako by sa zhasnú svetlá, prebehne tam takáto prezentácia. Čiže to je k tomuto a tento posledný objekt, ten by mal byť prezentovaný formou naznačenia jeho pôvodisku na teréne, obdobným spôsobom, ako je to zrealizované pri veľkomoravských nálezoch na hornej, východnej terase, ktoré sa objavili teda ešte v 60. rokoch minulého storočia. No, teraz podrobnejšie k tým jednotlivým vecám. Čiže toto sú tie zvyšky, nájdené zvyšky tých mozaikových dlažieč pod nádvorím paláca. Takto to tam už dnes vyzerá, čiže v podstate priestor toho krýceho objektu je vytvorený, dokončený. Celé by to malo fungovať tak, že návštevníci sa pohybujú tu v takej chodbičke a majú svoj, poviem to, vzduch, svoju teplotu, svoju vlhkosť. A za zasklenými stenami sú tie originály, ktoré majú tiež svoju vzduchotechniku, ktorá stráži stavu vlhkosť. Tu je problém totiž to v tom, že tie mozaiky sa nachádzajú v podstate na takých blokoch hliny a tam je veľmi dôležité sa starať o tú klímu, aby nedošlo k tomu, že tie bloky hliny sa rozsúšia a začnú sa postupne deškrovať. Čiže v tomto priestore sa čaká na dve veci. Jednak sa čaká na to, aby sa zreštaurovali tie mozaikové podlahy, ktoré sú vlastne v týchto polohách, na tých blokoch tej hliny. Teraz je to pozakrývané geotextilou, teda aj kvôli tomu, aby si to držalo nejakú svoju vlhkosť. A druhá vec je, že celý tento priestor je zapojený pôdorysne do okruhu tých suterénov paláca, ktorých by mala byť postavená expozícia dejín hradu. Čiže v rámci tej expozície dejín hradu toto bude prístupné ako jej súčasť. Prezentácia tých originálov. Toto je tá druhá lokalita, čiže to je ten ring 2. Zase tie fotografie ste už videli, čiže to je v podstate ten nález, tak ako ho archeológovia odkryli. Čiže toto sú nejaké torza tých obvodových múrov, toto je tá dlažba, ktorá je tak popreliačovaná a toto sú tie dva rady petiek tých pilierov. To sa nachádza čiastočne, toto, na tejto scháme vidíte ohradný múr tej barokovej záhrady a tieto nálezy sa čiastočne nachádzajú pod tou barokovou záhradou a čiastočne sa nachádzajú pred ňou. Tá idea je taká, že by sa tu vytvoril krycí objekt, ktorý bude z jednej z druhej strany prestropený. Ten ohradný múr tej barokovej záhrady nám vlastne vytvára tú možnosť, že nám robí taký dlhý nosník, takže vieme tu spraviť takýto veľký strop bez toho, aby sme čokoľvek, akékoľvek podpery museli púšťať dole. Čiže vytvárame tu taký veľký priestor. A z vonkajšej strany záhrady by bol prisypaný, vlastne vznikol by taký zelený pahorok, do ktorého by sa dalo vojsť. Tu by sa dalo ísť po takej drevenej lávke, ktorá zase bude tak ako pod tým palácom, vlastne tie originály budú vo svojom priestore oddelené sklom od návštevníkov. Tuto je zhruba taký rez, čiže tu vidíte, to je tá cesta, ktorá ide po východnej terase, tu je to prisypanie, tu je nivele takej francúzskej záhrady a toto je ten múr, ktorý nám to celé drží a toto je vlastne ten strop, ktorý by sa na tým spravil. Toto sú tie zvyšky tých obvodových múrov a tie dlažby. Z
Z toho sme pripravili takúto vizualizáciu, čiže to je pohľad akoby od tých originálov na tých návštevníkov, ktorí na to pozerajú. Čiže asi takáto predstava je tej prezentácii. Toto je ten tretí bod, o tom som už porozprával v podstate. Tá stavba, toto je vlastne rez tou zimnou jazdiarnou, tou halou. Tie nálezy sú v podstate v tejto úrovni, akoby nad tou hrubou červenou čiarou. Tá červená čiara nesú tie nálezy, to je len zdôraznenie, že oni sú tam. Čiže v tejto polohe sú, a to, o čom som rozprával, že o možnosti tej audiovizuálnej prezentácie, predstava taká, že v tejto časti by bol nejaký projektor, ktorý by vedel na podlahe vlastne jednak premietnúť to, ako tie nálezy boli nájdené, v akom stave boli nájdené, nejakú ich prípadnú hypotetickú rekonštrukciu a plus ďalšie veci, ktoré by sa dali nejako zobraziť. Posledná vec je tá oblasť toho severozápadného bastiónu, čiže toto je ten 17-metrový, ten najdlhší múr. A toto je už pohľad zhora z hradby. Ten, nezmestilo sa to všetko do jednej fotky, ten dlhý múr je tu. Tu je niekde palác, aby ste sa zorientovali. Toto je ten západný múr, taký padnutý, čo sa našiel tak akože naklonený, padnutý v tej deštrukcii. A toto je ten severný pilier, ktorý sa zachoval v podstate v celosti. Aj keď bol poškodený nejakým, zjavne tu niekto viedol nejakú inžinierskú sieť šikovnú priamo cestou. A toto je ten južný pilier, z ktorého ostala vlastne len taká škrupina. Keď sa robil tento železobetónový výlez kolektoru, tak sa jeho akoby tá severná časť zdeštruovala a on ostal prilepený k tomu betónu. Čo trošku, ale nám zase na druhej strane nám aj pomohlo, lebo zatiaľ sa hovorí o tom, že toto torzo toho pilieru by sa mohlo práve v rámci tej expozície dejín hradu prezentovať v origináli. Čiže ono zatiaľ bolo transferované aj s kusom toho betonového rohu, ktorý to drží pokope. Bolo transferované z tohto miesta a podľa mňa ešte nie je definitívne rozhodnuté. Jeden variant je, že sa bude prezentovať v rámci tej expozície. A druhý variant, že po vybudovaní toho vjazdu do garáže podzemného sa vráti do pôvodnej polohy. Takže tam je to zatiaľ takto asi v takých dvoch variantoch. No, čiže to je asi všetko v tejto problematike. Samozrejme, ak budú nejaké otázky, rád sa pokúsim ich zodpovedať. To je v podstate taký detaľnejší pohľad na tú celú oblasť tej francúzskej záhrady a celé tej severnej časti areálu hradu. Ďakujem vám pekne za pozornosť.